Rayhan Wolf, novočky, Rayhan Wolf. Oplatí sa to kúpiť za 40 €. Zostaňte so mnou prosím do konca videa a ja vám poviem svoj názor, svoj úprimný názor. Tak poďme bez zbytočných rečí na to. Nový Rayhan Wolf. Ja som to kúpil, lebo som sa chcel naučiť DNA Azaro The Most Wanted Intense EDP. Áno, naučil som sa, teraz viem, ako to vonia, čiže som úplne celý bez seba. Toto máte kardamom, toffee, karamel a jantarové drevo. To vše. Za mňa strašná nuda. Ani projekciu to nemá. 1 až 1,5 hodiny z krabičky. Áno, toto za mňa ide rovno do mojej krabičky na poličku. Uvidíme, čo sa stane. Keď sa stane, tak sa stane. Ak nie, tak nie. Takže za mňa asi toľko, lebo je to nuda. Je to nasladlé, korenisté a trošku drevnaté. Drevnatosť tam cítiť. Uvidíme, čo sa stane, ak to nechám odležať. V dojazde mne to pripomína poľské krovky. Čiže ak chcete voňať ako poľské krovky za 40 €, toto je prosím pekne pre vás. Keď nie, tak som vám ušetril 40 € a my sa vidíme v ďalšom videu.